Na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva majú poslanci schvaľovať aj usporiadanie vzťahov s parkovacou spoločnosťou EEI. Ešte vo februári poslanci schválili, aby sa dohodli, že parkovanie v rezidentských lokalitách prevezme mesto a EEI ostane len centrálna mestská zóna. Odvtedy prebiehali rokovania medzi mestom a spoločnosťou aj o tom, koľko mesto za systém zaplatí. Opoziční poslanci tvrdia, že mesto by nemuselo platiť nič. Podľa materiálov zverejnených na stránke mesta je zostatková hodnota technického vybavenia viac ako 1 100 000 eur. To je len cena, ktorú by malo mesto zaplatiť napríklad za parkovacie automaty, rampy a kamery. Okrem toho by malo mesto uhradiť aj tzv. Hodnotu kontraktu, teda finančnú náhradu za predčasné skončenie prevádzkovania rezidentských lokalít. Tieto rokovania ale podľa mesta ešte prebiehajú, čaká sa aj na znalecký posudok. Ten mal prísť zhruba týždeň pred zasadnutím mestského zastupiteľstva. Podľa hovorkyne mesta Lindy Schneidárovej materiály dostanú poslanci v stredu. Konečná suma, koľko mesto zaplatí za rozchod z EEI, ešte nie je istá. Poslanci Giboda a Polaček ale tvrdia, že mesto by nemuselo platiť nič. Pri kontrole zápisu spoločnosti EEI v registri partnerov verejného sektora, ktorý je tzv. Protischránkovým registrom, sme zistili, že údaje, ktoré sú uvedené, zverejnené v tomto registri, nesedia so skutočnosťami, ktoré sme porovnali s údajmi uloženými v zbierke listín. Ak toto nevysvetlí a súd vyhodnotí, že EEI uvádzalo nepravdivé a neúplné informácie, tak môže pristúpiť k výmazu EEI z registra a to bude znamenať, že mesto Košice môže odstúpiť od zmluvy bez sankcií. Poslanci s právnikom podali aj podnet na Žilinský súd. Ten ale nemá zákonnú lehotu, v ktorej by mal rozhodnúť. Podľa Frnča by to mohlo byť niekoľko týždňov. Polaček preto navrhol, aby mesto o vyrovnaní s EEI nerokovalo. Je pre nás veľmi dôležité získať čas a preto budeme požadovať od zastupujúceho primátora pána Petruška, aby sme túto tému odložili a posunuli ju na mimoriadne zastupiteľstvo. Mesto bod z programu zatiaľ nestiahlo. Stať sa tak môže vtedy, ak Polaček a Giboda navrhnú priamo na zastupiteľstve, aby sa o bode nerokovalo a poslanci tento návrh schvália. Zasadnutie mestského zastupiteľstva sa bude konať 16. apríla. Ľubo Ferko a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Poslanci by na zastupiteľstve mali rokovať napríklad aj o koncepcii riešenia situácie na Luníku 9 či o portréte Richarda Rašiho ako bývalého primátora. Viac už v krátkych správach.